Milí priatelia, vítam vás znova na kanáli Štipka soli. Toto bude druhý diel, dneska si spravíme niečo s mesom. Spravíme si bravčové líčka na koreňovej zelenine na víne a k tomu zemiakovú kašu. Podľa mňa, poďte sa so mnou pozrieť, ako to bude vyzerať. Takže na bravčové líčka budeme potrebovať samozrejme mäso, ktoré si najprv očistíme, koreňovú zeleninu, mrkvu, petržlen, a ja použijem stopkový celer, veľa ľudí používa klasický celer, ja použijem stopkový. Paradajky pasírované, potrebujeme pretlak, sol, cukor, čierne korenie, červené víno. Ja dávam slivkový džem do základu, ktorý restujem, ten naozaj dáva veľmi dobrú chuť. Potrebujeme čerstvé bylinky, tymián alebo rozmarín, alebo obidve už podľa vašej chuti. Bobkov list, nové korenie. A všetko budeme robiť na bravčovej masti, keďže budeme váriť bravčové mäso, tak určite to je lepšia chuť ako používať rastlinné olej. Takže poďme na to. Takže všetko máme očistené a teraz sa môžeme pustiť do toho, že si nakrájame koreňovú zeleninu. Je dôležité, aby sme si koreňovú zeleninu nakrájali plus minus na rovnaké kúsky, pretože keď to budeme dusiť v tej omáčke, aby sa nám nestalo, že jedna časť bude uvarená, druhá nebude uvarená. Takže je to veľmi jednoduché, my si môžeme zvoliť, že samozrejme niekto to krája na kocky, potom to všetko restuje. Ja to robím tak, že si nakrájam troška väčšie kúsky. A to len kvôli tomu, že tá mrkva, keď je väčšia, ona nepustí sa až toľko toho sladkého. Keď čím menšie, tým viacej cukru tam pôjde z tej mrkvy. Takže tak. Takže ja si nakrájam takéto kúsky na restovanie, pretože ja to budem robiť tak, že tú omáčku potom budem pasírovať. To znamená, že ja tú zeleninu nejdem mixovať, tú zeleninu nebudem stať ani vyberať, ja z tej zeleniny, ako náhle sa to dorestuje, tie líčka sa budú plus minus 2 hodiny určite dusiť, takže ja to potom vlastne iba pekne prepasírujem cez sitko a tá omáčka bude krásna, silná. Toto mäsko, máme takto pekne krásne líčko, potrebujeme ho troška očistiť, ale samozrejme nie, že dáte dole všetko to tukové krytie z toho, dáme dole len to úplne prebytočné. My to ideme najprv zatiahnuť, takže my potrebujeme ten tuk prirodzený toho mäsa, pretože to dáva chuť a to bude naozaj dobre. Nejdeme sa toho úplne kompletne zbaviť, takže iba to, čo je proste úplný prebytok, to si očistíme. Takže máme nakrájanú zeleninku, takže poďme si začať robiť pomalinký základ. Dáme si hrniec pomaličky nahrievať, ideme variť na masti, nie na oleji. Takže dáme si tam masť, môžete kľudne takto na začiatok. Potom budeme postupne pridávať, najprv si zatiahneme pekne líčka a potom budeme postupne pridávať masť, keď budeme restovať zeleninu. Takže počkáme teraz, kým sa nám masť pekne zohreje. Potom si postupne zatiahneme líčka. Líčka predtým, ako vlastne ideme restovať, som si usušil. Ide o to, aby to nebolo proste mokré, ideme to restovať, takže keby ste to tam dali mokré, tak by ste to mali všade a žena by vás zabila. Takže tak. Takže pekne sa nám to rozohrialo s tým tukovým krytím, to pekne budeme ukladať smerom dole a pomaličky to budeme restovať. Ja to budem musieť urobiť na dvakrát, mne sa to naraz nezmestí. Hlavne je dôležité, aby ste tam toho nedali príliš veľa, lebo naozaj potom to začne púšťať príliš veľa šťavy a my potrebujeme, aby sa to na začiatku naozaj iba zatiahlo. Takže radšej to urobíme na dvakrát, na trikrát, ako by sme to proste potom mali celé ponorené v šťave hneď na začiatku. Necháme to pekne z každej strany plus minus asi 2 až 3 minútky na farbu a potom si to vybereme. Najkrajšie na tomto restovaní je to, že zajebete úplne všetko, ale musí to tak byť, pretože inak to nejde. Takže mäsko máme zarestované, ostal nám hrnci výpek, do ktorého pridáme zase troška masti. A pôjdeme si najprv pripraviť koreňovú zeleninu, teda mrkvu a petržlen, tu začneme restovať ako prvú. Ak by ste niekto nevedeli, tak je to kvôli tomu dôvodu, že vždycky začíname vlastne tou najtvrdšou zeleninou, lebo tá sa nám robí najdlhšie. Takže keby sme začali s cibulou a potom dávali mrkvu, tak cibula už je zhorená a potom to je všetko celé zle. Takže začneme presne koreňovou zeleninou, takže šup tam s ňou.
No a teraz budeme čakať a čakať, až kým tá zelenina nebude až skoro čierna. Áno, veľa ľudí povie, že zlatistá, ale ja urestujem úplne do čierna, má potom úplne inú chuť. A je veľmi dôležité to, že ako budete mať zarestovanú zeleninu, tak taká bude farba aj vašej omáčky. To znamená, že farbou, teda tak by som povedal, že farbou ako je zarestovaná zelenina, dokážete ovplyvniť to, ako bude omáčka vyzerať. Takže keď pôjdeme úplne do tých malých farieb, tá omáčka bude naozaj skoro taká čierna až. Takže my ideme pekne restovať až úplne do čierna a takto si za chvíľku ukážeme. Takže keď už restujeme zeleninku nejaký čas a pomaličky sa nám začína sfarbovať, tak pridáme do toho troška cukru. Ten cukor nám pomôže to troška skarameliť, rýchlejšie sa nám to zafarbí. Hej. Do toho základu to pekne môžeme dať troška cukru a znova čakáme a restujeme. Naozaj si treba dať s tým základom záležať, treba sa ponáhľať, ten základ musí byť naozaj výborný. Takže medzičasom si môžeme kľudne nakrájať zatiaľ, kým sa nám restuje zeleninka, zemiačky na pyré. Pri nich je takisto podľa mňa dôležité, aby sme mali plus, minus rovnomerné kusy. Hej. Ide o to, že keď sa nám to uvarí čo najviac rovnako, tak tá kaša nebude mať hrudky. Takže keď máme tú zeleninku takto zarestovanú, plus minus takéto farbe ako teraz, tak pridáme cibulu a budeme znova vlastne ďalej restovať, až kým nám cibula takisto nechytí takú istú farbu, ako nám chytila aj koreňová zelenina. Tak dáme si tam stopkový celer spolu s tou cibulou. Teraz do toho pridáme zase troška bravčovej masti. Ja ho tam nedávam naraz úplne veľa, ja to pridávam postupne, vždycky podľa toho, čo idem restovať, pretože je mi zbytočné, aby som tam dal naraz strašne veľa. Vždycky, keď proste vidím, že mi troška chýba, tak tam troška pridám a znova pokračujem. No, takže teraz, keď máme takto pekne už zarestovanú tú zeleninku, že nám chytila farbu, aj tá cibulka, aj tá mrkva, tak tam pridáme bobkov list, ktorý takisto necháme prevoňať v základe. Pridáme tam trošičku nového koreňa celého. Rovnako čierne celé korenie. Premiešame. No. A teraz v tomto štádiu, v ktorom to takto pekne máme spravené, tak ideme postupne pridávať. Pridáme slivkové povidlá. Takúto lyžičku pridám dvakrát. Tak. Premiešame a zarestujeme takisto aj slivkové povidlá. Teraz takisto pridáme pretlak paradajkový. Dal som 4 také zarovnané lyžičky, to by malo stačiť. Pretlak takisto zarestujeme, stráti kyselosť, hej. Tak to znamená, že tuto musíme naozaj ten základ pekne postupne a dlho. Pokiaľ to chceme mať dobre, tak sa nemôžeme ponáhľať. Všetko musí byť pekne zarestované. Tie chute sa musia pekne spojiť už v základe. To nám bude vytvárať tú omáčku. Takže teraz, keď to máme všetko pekne zarestované, tak pridáme červené víno. Pridám asi 3 deci. A víno takisto necháme pekne, aby sa z toho vyparil ten alkohol, pekne sa to spojí, takže znova chvíľku počkáme. Nachystáme si vývar som si urobil deň dopredu, takže vývar už máme hotový. Vínko sa nám teraz pekne zredukovalo, vidíme krásne, jak sa nám to vlastne všetko pekne spojilo, tá konzistencia dokopy. V tomto momente tam dáme čerstvé bylinky. Keďže ja to idem potom všetko vlastne prepasírovať, tak kľudne ich tam môžem dať takto v celku, jak sú. Nechám ich tam troška rozvoňať v tom základe.
No, teraz to začína voňať krásne. Bylinky nám rozvoňali a ja teraz vlastne to zalejem vývarom, ktorý som si nachystal deň dopredu. A do tohto základu vlastne teraz pekne vložíme to mäsko, ktoré sme si na začiatku orestovali. Nebudeme tam dávať príliš veľa toho vývaru, to mäsko musí byť len tak ponorené, len tak, hej. Chceme, aby tá omáčka sa zahustila vlastne sama, aby sme tam nemuseli nič pridávať, takže nebudeme tam lievať príliš veľa vývaru, aby sme to nemali potom riedke. Keď sme si odložili to zarestované mäsko, ostala nám aj taká šťava, ktorá ide samozrejme donútra. Tieto veci všetky dávajú perfektnú chuť, takže nebudeme to vyhadzovať. Teraz pridáme tam troška soli. Nedávajte na začiatku veľa, pretože tá omáčka sa nám bude redukovať, tak aby sme to potom nemali príliš slané. A ja som ten vývar, ktorý som si včera varil, robil tak veľmi neutrálne, takže není presolený, je to naozaj len prírodný zeleninový vývar s mäsom, takže preto dávam teraz sol. Keby ste si spravili vývar, ktorý už je dostatočne slaný, soliť netreba, lebo naozaj ono sa to zredukuje, bude to potom extrémne presolené, takže s tou solou opatrne na začiatku, na konci to dá ešte dosoliť. No takže teraz sme to vlastne všetko aj s mäskom priviedli znova k varu. Znížime si vlastne teraz teplotu, prikryjeme si a necháme si to dusiť plus minus hodinku a pol až 2 na nízkom plameni pomalinku prebublávať. No takže prešla nám plus minus hodinka času. Tuto na tejto ličke ešte asi budeme potrebovať plus minus pol hodinku, takže si zatiaľ privedieme zemiačky k varu, takže si to zapneme. Zemiačky si dobre osolíme. Voda musí byť slaná. Tak pokiaľ si náhodou, že nie ste istí so solou, keď varíte napríklad rýžu alebo zemiaky, či už varené na pyré, alebo to je jedno, tá voda, ona keď začne troška variť, vy si ju môžete kľudne s rýžkou ochutnať, akože na tom nič nie, podľa toho veľmi dobre osledujete, či vaša rýža alebo zemiaky budú dostatočne slané, takže tam taký môj tip. Takže ešte pol hodinku a mali by sme to mať potom asi plus minút hotové. No takže vrátili sme sa po hodinke naspäť a líčka už máme pekne krásne uvarené, už sa nám rozpadajú. Takže zoberieme si teraz tanier a pekne krásne povyberáme kúsok po kúsku, pretože tú omáčku potom pôjdeme prepasírovať. Vidíme, že omáčka sa nám krásne sfarbila pekne do hneda. Naozaj vidíme krásnu prírodnú mäsovú omáčku. Ono keď si ju prepasírujeme, tak tá omáčka sa nám ešte troška zahustí. Keď tú zeleninku prepasírujeme, tak to potom ešte musíme troška zredukovať tú omáčku. Na konci môžeme samozrejme potom dochutiť solou, korením podľa toho, čo budeme potrebovať a zjemníme maslom. Omáčku teraz priviedem znovu k varu, pretože ja dávam cesnak jeden, ale dávam ho na konci. Akože ono samozrejme, môžeme to spraviť aj tak, že dáme jeden na začiatku do základu, druhý na konci, ja ho dávam na konci, on tam troška prevonia, nechám ho prevariť. Samozrejme, nech to nie je až taká silná aroma. Takže si tam nastrúhame jeden cesnačík. No. Takže omáčku si teraz pekne krásne prepasírujeme. Takže omáčku sme si preliali a teraz vlastne si zoberieme, môžeme si zobrať buď žufanku a najlepšie sa to robí s ňou, s naberačkou. A teraz si pekne tú zeleninu vlastne premačkáme a dostaneme z nej ešte vlastne všetku chuť, ktorú sebe nechala. Kľudne so všetkým, čo tam je vlastne. Ono dá sa to samozrejme spraviť tak, že si môžete tú zeleninku aj povyberať. Ja som si medzičasom volačo aj vybral. Použijem to na konci. Vlastne dá sa to normálne zjesť, akurát to netreba úplne rozvariť. Ja som si tú zeleninku, ktorú budem servírovať na konci na tanier, nechal takú viac al dente. Takže pekne krásne vytlačíme všetky tie chute, ono sa nám to krásne spojí. No. Omáčku sme si teraz precedili, vidíme, že tá konzistencia je ešte stále taká troška rečia, takže potrebujeme si to priviesť k varu a necháme to prebublávať plus minus nejakých 5 až 10 minút
ona sa nám troška zredukuje, keď bude zredukovaná, vtedy ju ochutnáme, pretože keď sa teraz môžeme to dochutiť už úplne, ale keďže sa nám ešte zredukuje, tak tá omáčka ešte zvýrazní chuť, zvýrazní sol a mohli by sme to presoliť, takže najprv redukujeme, na konci dosolíme podľa chuti. Zemiačky už takisto budú uvarené, takže mali by byť, pozrieme si to, áno. Zemiačky máme krásne uvarené, takže si pôjdeme zdať aj zemiačky. Takže, čo sa týka zemiakového pyre, tak strašne veľa ľudí, alebo teda by som povedal väčšina ľudí, robí zemiakové pyre tak, že vlastne si zohrieva mlieko, pridáva tam potom maslo, to mlieko a tak robí zemiakovú kašu. Ja nepoužívam mlieko vôbec do kaše. Ono, a jedna, viac mi to chutí, je to také viacej zemiakové a druhá vec je tá, že tá konzistencia je úplne iná. A vlastne tú konzistenciu si vlastne za chvíľočku pozrieme. Najprv to spravím tak, že si zoberiem tento pretlačak, nedám tam ešte nič, takže nedával som tam zatiaľ ešte ani maslo. A len si to najprv takto pekne rozmačkám. Zemiaky musia byť samozrejme dobre uvarené na to, aby tá konzistencia bola naozaj taká pekná. By som povedal, že taká modelovateľná, hej, lebo keby preto niekedy sa vám môže napríklad stať, že robíte zemiakové pyre a to pyre sa ťahá, hej, strašným spôsobom, proste vám to ostáva na tej naberačke. Ten škrob tým pádom je úplne vymlátený vlastne z tých zemiakov, hej, takže pri tom pyre musíme dať pozor na to, že preto ja to najprv pučím takto, aby som to z toho nevymlátil, potom si pomôžem troška šľahačom, ale iba veľmi jemne na nízkych výkonoch, aby to čo najviac zostalo pekné, konzistentné a nie, aby z toho ostala taká ťahavá hmota. Takže troška sme to popučili, teraz pridáme maslo. Čo sa týka masla a pyre, tak naozaj masla tam ide dosť, takže žiaľ Bohu, keď chcete držať dietu, toto nie je úplne správna vec, keď chcete mať perfektné pyre, to maslo tam musí ísť. To maslo dáva tej kaši chuť, dáva aj konzistenciu a všetko, takže s tým maslom tam nebudeme šetriť. Zatiaľ dáme takto. Teraz som tam dal plus minus 70 gramov možno masla, alebo 60. Hej. Takže kašu si teraz vlastne troška pomôžeme so šľahačom vyšľahať. Takže kašu si teraz vlastne ešte takto pekne prepasírujeme. Nemusíme to robiť. Samozrejme záleží od toho, že akú konzistenciu chceme. Ja to chcem mať úplne hladúčke, ono sa môže stať, že miestami sa tam nájde niečo. Práve preto robím to, že to takto pekne prepasírujem. On za to potom aj krásne servíruje, tá kaša je úplne lahodná, maslová. Naozaj výborná. Dobre, takže omáčku máme krásne zredukovanú, ako vidíte. Takúto konzistenciu plus minus potrebujeme z omáčky, ktorá sa vyredukovala. A presne v tomto momente do nej pridáme maslo, hej, takže omáčka nám krásne vrie. Teraz spravíme to, že si vypneme šporák, zoberieme si maslo, nemusíme dávať veľa, akože to je samozrejme podľa našej chuti. Ja tam dám len troška masla na zjemnenie, studeného, hej, studené maslo, ktoré to ešte pekne krásne spojí dokopy. Šporák mám vypnutý, to masielko si tam pekne takto zašľahám. Omáčku si môžeme na konci ešte dochutiť podľa svojej chuti. Či už pridáte si sol alebo čierne korene, podľa toho, kto ako má rád. Nič iné tam už v podstate netreba. Akože keď sme postupovali takto od začiatku, všetko tam pekne krásne cítiť. Takže už na konci iba sol a korene, už každý podľa seba. A chuťovo výborná, takže môžeme servírovať. Tak, môžeme si pekne pridať aj takto mrkvičky, ktoré sú jemne na skús.
Také do prostredku naložíme líčka. Teraz na konci pekne krásne pridáme našu úžasnú omáčku. Takže môžeme takto pekne do toho našeho korytka, ktoré sme si vytvorili. Tak. Keď chcete, môžete si to dozdobiť, ja to zdobiť nejdem, my to ideme papať, takže bravčové líčka, zemiaková kaša na víne a koreňové zelenine. Dobrú chuť.